Ja hmm. sa naozaj nerozprávam, ale mal som, že ani nie, že za spolupráce, ale za zápas som odmietol také love, že by si odpadol. A čo by si nám poradil, ak by sme boli v piatok večer v meste a niekto by nás išiel zbiť? Uh, usmiať sa, otočiť sa a šprintovať. na ja, ty si malý čip, ja poník, more. Že to je improvizované celé? Úplne, úplne. <sú> no úplne, že wow. to žiadne, že... Uh, Nadabuj nám jingle. Ranna, show, náš Kredsbos Európa 2. <sú> <sú> Ešte raz. <sú> 1, 2, Coxo práve rád vidíme rád, Atilu rozmýšľať. Kau si cítiš, to je akože najlepšia prehra, ale najšpatnejšia. To... Sice sedí tu, ale... Môžeš ísť. <laughs> Môžeš? Karlos, pôjde. So vidíme za tebou. To môj. Ale Karlos, držím ti palce. Drsnejší musíš byť. <laughs> Dobre, ale, <vy> sedi, takže. <laughs> ale Carlos... To víš, že to vybavím. <laughs> Sketch Bros. na Európe 2. Atil Kavek v štúdiu Európe 2, pekné ránko, ahoj. Ahojte, krásne ránko vám prajem. Sme radi poprvýkrát v rannej show u nás teda. Fakt? Áno. No, ja Konečne je tu ten čas. Áno, presne, tak musel som skoro zobudiť, aby som sem došiel zápky všade, ale vidíte som tady. Takto, ako najdôležitejšia vec, na ktorú sa fakt, že osobne teším, nie som jediný, podľa mňa mnoho poslucháčov, na ten veľkolepý zápas, ktorý sa bude konať v 8.6., ak sa nemýlim tento rok. Presne tak. A bude to zápas proti Terminátorovi. Presne tak, Karlitovi hm. môjmu a bude to v Edene, v Prahe, to znamená, že futbalový štadión vonku 27 tisíc ľudí, takže je to historický moment a je to doteraz najväčšia akcia, čo robí Octagon. A som súčasťou toho, takže to je pre mňa veľká česť a teším sa veľmi. Wow. klikovačky, brúšaky už sú takto? Už klikujem nás bez ruky. Už <laughs> som sa dostal do takého štádia, že klikujem bez ruky a je to veľmi ťažké, náročné, ale dám to. A to verím, že určite áno. Nenašli by sa nejaké dva lísky pre ľudí? Akože pre teba. No. Niečo? Našli, našli, dá sa stále dohodnúť. Áno. Áno. Tak dobre, toto sa mi inak páči. Rovno na ovo, teda budeme tu mať dva listky aj pre vás, ale o tom si povieme o chvíľku. Atilka, takto, takéto prípravy, keď, alebo keď čaká zápas, kde bude 27 tisíc ľudí, máš aj trému alebo rešpekt pred tým? Vieš čo, to nebudeme tu klamať, že tu vyprávať, <laughs> že jak keby tam není nikto, ale ja som už naozaj, mám dosť veľa zápasov za sebou, zažil som aj tak, že bolo tam 40 tisíc ľudí v Polsku, že vlastne je to naozaj, že niečo neuveriteľné, ale takto pod holým nebom som ešte nezápasil, že toľko ľudí a futbalový štadión a hlavne, že na domácej pôde, lebo to berem, že že to je vlastne domáca pôda, a má som 4 roky pauzu, vrácam sa naspäť a teším sa tomu a mám vlastne že tréma. Tréma je, stres je, ale strach není. Takže viem, že to, čo idem a prerobím, urobím preto všetko, aby to vyšlo dobre. Ako tak tréma, to si predstavím, vieš, maturity alebo tak? Autoškola, ale, ale tak toto je trošku viac je tréma. tréma to no taká zodpovednosť. No, tak, je? tréma, fakt je. Hej. Je tréma a keď, tak, nervozita, hlavne pred tým zápasom. Ešte mm -hmm. vieš, že ak sa to blíži, čím bližšie si, tak tým viacej tá tréma ide na teba. Vieš, že si v šatni a toto musíš ísť cikať, kakať, vác krát toto... Keď, keď spomínaš šatňu, tam sa vidíte? Tak to akože... Nie, ja mám zvlášť, tam zvlášť. mám zvlášť, on má zvlášť šatňu, ja mám zvlášť šatňu a hlavne to, že ja ten celý turnaj neužijem, lebo mm -hmm. nevidím, ja vlastne ten turnaj začína okolo 6. večer a ja som na hoteli do 8. Mm -hmm. Vieš, čilujem, ja re relaxujem, Aj. dojdu pre mňa a potom ja som tam pred zápasom dve hodiny, vieš, urobia mi ruky, bandáže, začínam rozvičovať a idem sa márovať. Takže ja, tým, <laughs> ja, to, ja to vôbec neužijem ani môj tím a idem si vlastne užiť ten samotný zápas. Tu márovačku. Tá. Máš aj nejaký rituál pred zápasom? Rituál mám, keď idem vlastne do tej kletky, tak pred kletkou si vlastne prežehnám a zakričím, že dám toto ďábla sebe von a idem tam urobiť svoju robotu. Myslíš, <súdť> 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 že vyhráš? Vieš, čo to je taká častá otázka, myslím. Vieš, čo myslím? To myslím, že urobím preto všetko, aby sa to dopadlo dobre. To znamená, že e, trénujem naozaj naplno, trénujem, aby som sa cítil komfortne a tam ten e, samotný výkon ukáže, že ak som trénoval a nech vyhrá ten lepší, to znamená, že nemôžem nikdy, dnes nešiel som do zápasu tým, že idem ho zabiť. Vyhrám to, toto, lebo nedám si tú váhu, že musím niečo urobiť. Vesne pre mňa je vyhra to, že budem zdravý, urobím tú váhu a idem si ten zápas užiť a ten výsledok potom doniesie sám ten samotný zápas, že vlastne kto je lepšie pripravený. Keď on bude lepšie pripravený, tak ma porazí, samozrejme nebudem sa nechať, tak poraziť. ale vlastne nemôžem si dať, že musím si úplne zjednodušiť to v hlave, že nedám si žiadne nejaké ciele, že idem, dám mu knoka, dobiem ho a vyhrám a idem užívať. Vieš, že proste to tak, ja mám stále A a B variantu, čo on nemá, hvala Bohu, on je taký typ, že proste on má len že toto dopredu, a vlastne tak aj dopadov. Máte sa radi inak vy? Ja ho, ne, ja ho nemám, že nie. <laughs> ja ho nemám. <laughs> nemám ho rád, no, nie, ho nemám nie, rád. Nie, nie. Nie, máme, Môžeme myslím, aj nadávať že... inak, nie máme, máme dobré vzťahy, ja si myslím, akože na kávu nechodievame, ale ja s nikým nemám že nejaké zlé vzťahy, aké ja sa s ním stretnem, pokecám sa s ním, ako sa máš toto, toto. Teraz vlastne samozrejme e, pred tým zápasom až tak často nie, ale nemám žiadnu nejakú nenávisť. A myslím, že obidvaja sme profesionáli, obidvaja robíme tú svoju robotu a tam vieme sa prepnúť tak, že bude ten človek oproti mne, že ten, ktorý mi chce zobrať všetko, a to ja nemôžem dovoliť. Mm -hmm. Ako vonia, Carlos? Už ste boli spolu v ringu, veci bol blízko neho. Vieš čo, práve to je veľmi ťažká otázka, lebo ja som bol, odo mňa bol ďaleko. Uh -huh. Tým uh -huh. pádom, že on, ja som, ja veľa, veľa krát som hovoril, že pre mňa je tu problém, že mňa ja som ho necítil. Necítil som ho aj takto, bukéro, či kaňaruje. A necítil som aj jeho fyzickú tú silu, čo je jeho tá silná stránka, uh -huh. že vlastne som nemal možnosť ma chytiť, lebo som ho trafil. A vlastne padol a tým pádom nechyť, neviem, že aký je silný a preto tu naozaj tú prípravu vôbec nepocením a idem tú istú prípravu, čo som mm. išiel vtedy a takisto umíram. Takže e, nič nepocenujem a zatiaľ príprava beží dobre, ten istý tým mám vlastne vyskladaný, čo som mal, idem s tou istou cestou a uvidíme, či ten výsledek sa že je napísané tam hore, takže urobím preto všetko. Držíme ti palce. Ďakujem Poďme krátce. teraz na trošku takú vtipnejšiu otázočku. Ano. Čo si myslíš, že o tebe ľudia vyhľadávajú na internete? Že ako, o, top. Máme tu taký rebríček podľa okay. vyhľadávanosti. Keď sa napíše tvoje meno Aha. Atila Vek, Aha. čo ti vyskočí ako prvé? Aha. Tu mám, Lebo máme tu top, hej? Aha. Dáme Atila Vek. Ja som to aj neskúšal, takže... Mňa baví top 3. 3? Že no, čo vyskočí? Áno, je to, že na treťom no. mieste Atila Vek uši. <laughs> Fajn. Hej. Tak typni si niečo z toho, čo by tam mohlo byť. Že MMA zápasník určite. Nie je to tam. Nie je to tam, tá... tak čo, gender? <laughs> čo na, na treťom je? mieste je Atila Vek Uši. Áno, uši. Na druhom mieste je Atila Vek versus Vemola. Vidíš? Aha, Viac okay. ako Uši vyhľadávajú teba a Vemola. A čo je na prvom mieste? Prvé miesto. Fúča. Poďme, Peťka, hej, Peťka je Atila Vek manželka. Okej. Okay. Atila Vek film je štvrté. Okej, okay, to nie je zlé. To nie je zlé. No. A na prvom mieste nám tu ukazuje stále vetičku, koľko zarába Attila Vek. Ty najčastejšie <laughs> to, to fakt? Áno. No, otázka a to na teba. Vlastne to, je, to je do Google, že napíše, že... Pozri. A, ukáž? No. Aha, takže tí ľudia, čo napíšu tam, že vlastne áno, áno. a toto najčastejšie to, to pýtajú. No tak koľko? Povedz nám. Úplne <laughs> z uh, DPH alebo bez. Viš <laughs> sa na... stačí keď nám daňové ukážeš. Že... Áno, áno. Asi sa na to nepýta, to je v pohode, ale je to najčastejšia otázka, no? to, je super, to sú zvedaví tí ľudia, to je akože, to je asi myslím, že normálna vec, lebo, ale sa pýta, koľko dostane za zápas, koľko dostane za zápas. Toto to veď to je, myslím, že to je môj súkromná vec a tak. To, no jasne, takisto nepýtam, že ten bežný človek alebo kto píše tam, že koľko zarába, takže to je normálne. Určite áno. Akože, môžeme keď tak dať takú inú otázku, no. možno, že... Uh, hoď hoď úplne spo Spolupráca možno, ak Aha. sa môžeme nejaké povenovať, ano. že možno, aká je najväčšia cifra, ktorú si napríklad odmietol možno, naopak. Že ty pa si ju neprijal. Akože ani, nie, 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 o cifrach nerozprávam, o cifrách mm. naozaj nerozprávam, ale mal som, že ani nie, že za spolupráce, ale za zápas som odmietol také love, že by si odpadol. <laughs> že, že sám teraz škrábnem hlavu, že čo, si blázen? A prečo si to odmietol? No. Bozili super alebo? Ešte čo, lebo kvôli lojalos, lojalnosti. lojalnosti. Aha. Aha. No, okay. Že proste niekedy si uvedomím, že tie peniaze nie, nie sú naozaj všetko mm -hmm. a dá sa to zarobiť aj nejak inak a naozaj mm, tie vzťahy a tá lojalita je pre mňa viacej, jak tie peniaze, ale naozaj, že poraz sa čudujem ešte stále, že si urobil dobre, ale urobil som, myslím, že dobre. To raz, keď budem starý, tak to prezradím. <laughs> tak si ťa <ne> potom zavoláme. <laughs> áno, áno, áno. A čo by si nám poradil, ak by sme boli v piatok večer v meste a niekto by nás išiel zbiť? Vieš čo, veľmi ťažko ti poradím, lebo som ešte nedostal do situácie tým, že asi veľa ľudí vie, že som sa nebyl ešte na ulici, takže ja som v tomto veľký panec, to znamená, že neviem, môžu, že usmiať sa, otočiť sa a šprintovať. Ja, na, ty si malý, čipený, a poník, more. Taký leopard. No, no, ideš jak blázen, dvojmo, dvojmo skákať a ešte ukazovať za sebou. takže asi takto, ne, ne, nejak som ťa nelákal, že by si útočiť alebo takto, ale otočiť sa a tá dobrá dobrá ráda, ráda, ale áno, dobra, to je dobrá ráda, nie? to je dobrá ráda, to budem skúšať. No, Uvidíme, no. či ma dobehnú tí 20, no. keď ma v piatok sretnú. <laughs> ale, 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 ale musí tak. Tik-tak, tik-tak. A tak, čuk, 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 čuk. ako si ma učil, keď si ma učil tancovať, áno, nie? Tik-tak, tik-tak. Presne. Dobre, čo ťa baví viacej? Ten, no, to je blbá otázka, asi odpoveď poznáme, že či tanec alebo, alebo rukavice, tak asi jednoznačne rukavice, nie? No, áno, ale ten tanec bol A taký, A už tancuješ, že... aha. No, vidíš, A už, nie, to nie, ide. Vrtovník, helikopter, helikopter. No, nie, vieš, že ten tanec bol ten čo úplne niečo iné v mojom živote, vieš, takže... Mm. Samozrejme, chcel som sa naučiť tancovať, a nenaučil som sa tancovať, ale bolo mi to pre mňa v životný zážitok, čo som tam zažil, s kým som sa zoznámil, ak, aké vzťahy sa vytvorili, takže prost, pre mňa to bolo naozaj že, veľký zážitok. Tanec je jedna kapitola, ale teraz máš takú, také nové dvere sa ti otvorili. Dubbing, že? Dubbing, áno, myslíš, že a tým. No, TV, áno. áno, áno, áno. Áno, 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 to je tiež, že... Tiež je že to také, že by som povedal, že cítim sa tam komfortne, je to dosť náročné pre mňa, lebo tam nie sú žiadne scenáre. Ale tým, že nie sú scenáre, tak tým pádom sa tam cítim ja sám sebou. Je mm -hmm. proste ja urobené, že vlastne rozprávaš a potom je to nakreslené. Že to je improvizované no, úplne, celé? Úplne, Fakt? No, úplne. Že wow. proste žiadne, že vidíš, že tam napríklad niečo nakreslené a mm -hmm. na to dabuješ, ale proste takto, keby a potom je to urobené. Že okay. opač, neviem, či to môžem hovoriť, ale asi. No a nespravia tak... to takto, že z tohto rozhovoru. <laughs> no, môžeš urobiť, vieš. Takže no. sú to veľmi šikovní chlapci, mm -hmm. takto a vlastne teraz dosť často chodievam tam akože na tie dubbing. No? A vlastne Super. ja na konci dňa nevidím, že čo urobia len ten samotný, ten koniec. Ja, ja, ja tu moju robotu urobím a potom už oni neviem čo urobia, to už tam uvidím ten samotný finále. Tak máme pre teba takú výzvu, keďže sa venuješ tak okrajovo aj výzvy. tomu dubbingu. Uh, nadabuj nám jingle, rannej show. A uh, môžeš jingle. dať, že ranná show zo Sketch Bros na Európe 2. Môžem? No show nee, to... <laughs> na, na Scratch Bros. Európa 2. Ešte raz. Nie, to... Ono je to použijeme. show na Scratch Bros. Európa 2. Jako si čo je to Scratch Bros? Bros. Značo vyprávate po anglicky, more? Ranna na show na Scratch Bros. Európa 2. Prečo je to také zložité? Lebo však my dva sa máme Sketch Bros. Ale prečo ste dali také na hovno? Ja ja Skreč Bros. Sketch Bros. Sketch Bros. To je, keď si vytvoríš mail a už neskoro ho zmeniť. Vieš, ja mám také, že, že Kobold Tito. Keď sa pýtam, no. že aký máš mail, Kobold Tito. Čo máš, more? To, to má 30 rokov po, dozadu. Toto to mi nadiktuj normálne. Kobold Tito. Ko, Skúsim to napísať, he, že či to Kobold Tito. Kobold Tito počkej. To je jak Scratch podľa... bros, No, sme si kvít, počkej. Kopol, Tito? No. Takto? To je úplne. Úplne zle. Ale a týlovi, ne... nikto nepíše maily, on sa čuduje, vieš, dlho ináč sa čuduje, ináč že áno, nikto ja nepíše. maily. Je, preto si si dal kobol, di, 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 <laughs> Rozumiem. Ale Sk máme zvučku, ďakujeme, hey, to ďakujem. budeme používať. No, medzi No, vidíš, že yes. to ide. A, chcel by si si zahrať niekedy v animáku, ale mimo Local TV, že by si bol postavička napríklad Čokoľvek. No, Astronauta Attila, alebo Attila ako panda. Áno, určite. Úplne, áno, ale nemôžem mať ja scenár. Uh -huh. Proste musí mať naozaj, že spontánne, proste povedia mi nejakú tému a musím si zahrať nejak sám seba, alebo niečo, že proste, ja keď musím niečo čítať, alebo niečo mám na brief, to už nie som ja. Uh -huh. To sa tam stratím, už necítim sa komfortne a už to je zlé že vlastne aj tej spolupráce, keď robím, že vlastne ja musím naozaj byť sám sebou, alebo keď mi niečo povedia, že takto musíš nabífať, tak to musíš povedať, tak mi je to nekomfortné a aj. už je to zle pre mňa. No. Vlastne. Rozumieme. Poďme k tej súťažnej otázke, keďže ľudia určite by radí išli keďže by sa ľudia určite radí išli pozrieť v 8.6. na ten zápas. Tak súťažná otázka je na ľudí, koľko vyslou správne. A kolmo týto, Či kopom. Súťažná otázka, koľko KO dostal Atila Vek za svoj život? A to bola teraz akože otázka na teba. zatiaľ, kým ľudia budú rozmýšľať. Ako som dostal. To znamená, <laughs> že počas tréningu mm -hmm. a počas mojej kariéry som nedostal ani jeden. Ani jo. jeden. Mm -hmm. ale, v tak zápase, ale v zápase, ale v zápase som dostal, ja ti poviem hneď, veľmi rýchlo, jeden, dva. Kokso? Dva Práve krát vidíme a rozmýšľať. Dvakrát ma vypli. Áno. No fakt? a mám 44 profi zápasov. Akože strašne veľa a hála Bohu, že málo krát som bol vypať, ale to bol len tak, že hop a hop. mm -hmm. nebol, že spal som 15 minút. A vlastne to, že ja som, môžem povedať, že som veľmi vďačný, že zatiaľ za tú moju kariéru naozaj som má, že zranenie minimum, mm -hmm. že operoval mi ruku, koleno, ale nemá som zlomený nos, nemá som štichy na tvár, to znamená, že má som dva štichy v obočí, keď mi Čao dal hlavičku náhodou na tréningu. Takže ani zo zápasu, ani z tréningu, za celú moju kariéru, mm -hmm. takže to je akože extrémne veľa, veď niekedy tí chlapci naozaj, že majú také zápasy, že po zápase musia vymeniť občansky, víš, má 60 <laughs> štichov na hlave, takže sú tam ve, ve strašné zlomeniny, vieš, mm -hmm. píšťala toto, takže ja mm -hmm. som akože ďašný za to, že to zdravie slúži, napríklad Carlos, to je rozšrubovaný celý, od chrbtice, ramena, more, neviem, či to nedali dokopy, dokopy štyroch ľudí. Tak preto Terminátor. No preto je áno, ha. presne tak. Že vlastne má, z Indonézie má ruku, nohu má z Číle a takto gaďa rozšrubovali, dali dokopy. A ale preto tam je, budovať. akože šikovný je, ale je také Viacej, Áno, áno, áno. Lebo na internete som našiel, že vraj za celú kariéru svoju profesionálnu si dostal kao trikrát. Môže, áno. Môže byť, je tam, to hovorím, že dva, alebo tri, ale nerozmyšľam teraz, ktorý je tá tretia. Jeden cvajker, mm -hmm. jeden... Kok si je normálne, nepamätám. Tak to sú udalosti, ale... No, ja, 44 zápasov som, to... mal, vieš. cvajker no, to bol naposledy potom som dostal kávu jablkov, ten ťažká váha u, UFC, mm -hmm. a tretí som kávu, neviem, kde som dostal tretie kávu. Oswald, nebolo to taký? Hej. Oswald. Oswald Oliver. Oswald taký Oliver. Oli taký malý, Oli ale bojový. Malý, čiperný. Ech, taký rýchly, a cik-cak beháva, vieš, v meste. Áno, Vždycky o v meste v piatok. Ja oškvárk. <laughs> nie, oškvárk. <laughs> zo skarčbo. Ja ja áno, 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 áno. Ja preto nepamätám, lebo ty máš taký úder, že tais, <laughs> za, hneď som na to zabudol. Taký štatistiky, a na to a presne tu mám, že že takto vyjde, že takto vyjde 33,9, 3, 3 krát. To 3 znamená, krát. že dvakrát som mal kau a raz tej kávu. znamená, že na zemi ma dobili. Aha. že nemal som kávo, to Aže... že... som mal dva kávo. Okay. Dva kávo, že som odpadol z hora, to znamená, a. že ten cvajker ma dobil a ten volko, že som nám vypli a ten tretí, bože, ten Simon Carson, to bolo 2008, čo ma dobil mm-hmm. Uh -huh. na zemi. Uh -huh. to je a čo cítiš, keď máš kávo? Akože úplný blackout? Ka kávo si cítiš, to je akože najlepšia prehra, ale najšpatnejšia. To znamená, uh -huh. že keď máš časie, že si nezlomí sa ti nič, sánka, nos a tieto veci, tak len náš naozaj, že vypnúť a nemá žiadnu bolesť. Zobudí sa, more povie, že kde som. Fakt? Že nič nemá, fakt, že že žiadnu bolesť, nič, že proste si, ja keby, keby si vtedy zobudil. Mm -hmm. Ale samozrejme, keď ideš už do šatne, už začínaš vnímať, vidíš, keď záleží, že kedy dostaneš to KO. Keď na začiatku, tak máš šťastie, keď pri konci, keď si rozšalátovaný mm -hmm. a ešte dostaneš KO, tak potom dojdú nejaké tie veci na teba, že boli mm -hmm. ťa všetko ale necíti to nič. To je takisto, keď niekto ťa škrutí a zaspíš. Vieš, okay. Je zaspíš, je uspínka, sa zobudí sa. To a poznáš, odbyr, nie, nee. keď to niekto škrutí. No, ale najhoršie sú také, že naozaj tie demolačné, že má zlomenú nos, sánku, ruku, mm. rozsekaný, rozlámaný, ešte musia ťa šiť. Vieš, to je strašné, aj ešte aj prehráš. A môže zomrieť, keď ti dá niekto zle To je, môže zomrieť, vieš. vieš že, to, že, že, ale... Môžu ta udrieť, tak že vieš, že napríklad hruta dohrutaná, vieš, že mm -hmm. vieš, alebo na spánok, alebo niečo, môže sa stať, ale ešte nestalo sa. Vieš, takže to je také, že samozrejme je to šport agresívny a je to šport, kde sa môžu stať nejaké veci, ale vlastne my, čo zápasíme, tak máme odsparované miliónkrát viac, mm -hmm. jak zápas, takže ideme do toho tak, že na to aj nemyslíš. Keď myslíš na to, tak si rici. No veď mm -hmm. áno. Ja sa to anobokrát bojím. Ja presne, kvôli veď, tomu to, myslím... vec, no. to je normálna vec, to je normálna vec, že to je tak, že ja by som sa tiež bál, že ak čo robíš, ty víš, že sánkuješ, aby som tiež nesánkoval, vieš, lebo to je, si koleno, no víš, a mám vysoké nohy, ty máš nízke ťažisko, víš, napríklad nesánkoval by som, vieš. A naučím te na, na, piesku, víš, ak ty chodíš cezadu. <laughs> áno, to je najlepšie. A tyla dobre, perfektné, no, že správna odpoveď je teda 2 KO, jedno technické. No, áno. A posielame niekomu z vás dva listky, ale to si povieme potom. Atila, je niečo, čo by si chcel za svoj život ešte stihnúť, máš nejaký sen, teraz to môže byť čokoľvek. Že raz za život chcem ísť na vesmír, alebo teda na Mars sa pozrieť, alebo chcel no. by som si vyskúšať... Sankovať dozadu. Sankovať dozadu. Ale nie čokoľvek, čo by si chcel v živote nie, ešte Ja urobiť. som taký, že veľmi skromný v tomto, že to znamená, že... Sankovanie ehm... není drahé, to tu je v pohode. No, no hlavne nejaký hliníkový sank, ale to je jedno. Ja by som chcel, že po zápase, no dúfam, že dopadne všetko dobre, takže by chcel som naozaj užiť tú rodinu a, a s nimi si zažiť čo najviac zážitkov, vieš, kde deti sú maličké, so ženou, máželkou, že cestová dovolenka a takto, to je pre mňa taká najväčšia priorita, že, že čo som vybudoval, vybojoval, vyboxoval, že, že vlastne to ovocie, čo teraz vlastne aj to zarábam, tie peniaze a užiť si to na mojej rodine. A hlavne nech máme zdravie. To si povedal veľmi pekne. Ech. Určite áno. No. Čo pre teba znamená šťastie? Šťastie znamená určite to, že potrebujem okolo seba pozitívnych ľudí, potrebujem ja byť pozitívne nastavený a tým pádom vznikne to šťastie. Ja som stále musím tak nastavený byť, že ja musím byť stále byť pozitívny a šťastný, aby som mohol urobiť doma ženu šťastnú a deti šťastných, takže sústredím sa najviac na seba, aby som potom tú pozitívnu energiu mohol dať posunúť ďalej, takže pre mňa šťastie je určite tá pozitívna energia. Dobre, podľa mňa... Hej, súhlasíš? ja, ale podľa mňa máme všetko, nie? Ja, jasne, jasne. Hej? Môžeme to uzavrieť. Dobre. Kľudne. Ale toľka, ďakujeme veľmi pekne a budeme, budeme ti držať 8. a 6. palce. Určite. Prídeme ťa pozrieť, no jasné, ja si a zoberiem sám. Karlo sedí, tu čaká, sedí Karlo. Ježiš, aha, aha, tak, tak to hovorím iba tebe, Karlo, sa ja, to dobré, isté to povieme. Ja dobre, dobre, to hovorím, tak že sa v pohode. Sice sí, sedí tu, ale... Môžeš ísť. Môžeš, Karlo, pohode. Vidíme za tebou. A daj do tejto kamery uh, a nejaký taký odkaz Karlosovi. Neviem, či sa to robí ako... Karlo, jak bolo to uh, lokálne. Tak, tak, Karlito môj. Ale Karlo. Družím ti palce a, a, myslím si, že tento zápas ti nevíde dobre, takže... Tak <todobre> musíš byť. Dobre, si, takže, ale Carlos, palce a hlavne nech si zdravý, hlavne nech urobíš váhu, samozrejme aj ja sa snažím, aby som urobil tú svoju váhu. Makáme a urobme krásny zápas a urobme zážitok pre celé Československo a hlavne pre nás. Maj sa krásne, ahoj. To víš, že to vybavím. Vidíš? <todobre> Hmm. Ranná show Sketch Bros. Zažijú live každé ráno od 6. do 9. Europa 2.